V Trenčine sa konalo rokovanie združenia K8, ktoré obhajuje záujmy hlavného mesta Slovenskej republiky Bratislavy a 7 krajských miest. Spoločnými silami zabezpečuje rozvoj samospráv a koordinuje postup pri hľadaní a presadzovaní riešení pre občanov. Zastupuje približne 1,2 milióna obyvateľov Slovenska. Rokovania sa zúčastnili okrem primátora Bratislavy všetci členovia združenia, 6 primátorov a 1 primátorka. Jedným z hlavných bodov rokovania bol návrh rozpočtu na rok 2017. Ten dlhodobý trend, ktorý je vo verejných financiách, na ktorom sa podieľa aj samospráva, v tom zmysle, že spejeme k vyrovnanému rozpočtu ako Slovenská republika, ale máme tam niektoré požiadavky a taká najzásadnejšia požiadavka je otázka dofinancovania prenesených kompetencií. Toto je dlhodobá vec, ktorú žiadame. Ďalej primátori riešili prijímanie všeobecne záväzných nariadení týkajúcich sa reklamného smogu a hluku v mestách. Primátori chcú využiť pomoc svojich 2 členov, ktorí sú poslancami Národnej rady Slovenskej republiky pri tvorbe legislatívy. Budeme sa snažiť cez pánov primátorov Košíc a Žiliny, ktorí sú zároveň poslancami Národnej rady Slovenskej republiky, pristúpiť nejakým zmenám, ktoré by dokázali byť viac efektívnejšie pre pružnejšie rozhodovanie nás pri rozhodovaniach, napríklad pri tom, keď sa ruší nočný klub po 22. hodine alebo reklamný smog, ktorý dnes trápi mesta a obce. Všeobecne záväzne nariadenie za miestny rozvoj neprinieslo zhodu medzi všetkými primátormi. Je to originálna kompetencia miest a obcí a je dobré, že si môžeme individuálne rozhodovať o tom, či ho zavedieme alebo nezavedieme. Úvahy o tom, že by sa mal zrušiť, považujeme za nie dobré. V konečnom dôsledku do budúcnosti sa to môže tým mestám a obciam oplatiť a je to len na otázke času, kedy to zavedú, ale je to na rozhodnutí originálnej nás. My sme sa zatiaľ rozhodli nezaviesť tento poplatok práve preto, že prichádza veľký investor. Samozrejme s tým ďalší investori a ja považujem tú možnosť získať tie prostriedky od týchto veľkých investorov a na druhej strane dávať im nejaké úľavy na daniach za kontraproduktívne. To znamená, že radšej nezavedeme ten poplatok, aby sme tých investorov momentálne prilákali a potom budeme zvažovať v tom roku ten poplatok. V podstate zavedeme. Ideme do sadzieb, ktoré sú od 10 do 20 eur pre jednotlivé katastre mesta. Takže snažili sme sa aj touto cestou, a to je podstata toho zákona, nejakým spôsobom nasmerovať investorov tam, kde ich potrebujem, alebo tam, kde ich chceme mať. Netýka sa to len investorov, čo sa týka nejakých priemyselných parkov, ale týka sa to aj developerov, teda výstavby aj bytových domov. Členovia si zvolili nového predsedu na prvý polorok 2017, ktorým sa stal primátor mesta Trnavy Peter Bročka. Podpredsedom sa stal banskobystrický primátor Jan Nosko.